Pekne vás zdravím, priatelia, ktorí nás sledujete. Dnes sme objavili takúto ťažbu, ktorá je holorubná a v Národnom parku by nemala čo robiť. Tu krásne za mnou vidieť, ako sa to nemá robiť, pretože pri takýchto holorubných ťažbách vzniká takáto porastová stena, kde vlastne tie krajné stromy sú veľmi náchylné na svetlo, poveternostné podmienky, tým pádom sú oslabené a sú náchylné na aj škodcov. Takouto ťažbou vlastne tí lesníci úmyselne vedia, že keď narušia ten les v takomto množstve, v takomto rozsahu, tak majú ďalšiu zámienku na ťažbu, pretože tie stromy za chvíľku na tej porastovej stene vyschnú a je to klasická salámová metóda. Proste sa z toho lesa bude stále ukrajovať, až nakoniec vznikne obrovský holorub až po hrebene, čo je absolútne devastačné pre celý ten biotop, ktorý tu je v Národnom parku. A v národných parkoch by takéto ťažby vôbec nemali prebiehať. Najlepší spôsob, ako hospodáriť v takýchto lesoch, je výberkový spôsob hospodárenia, čiže vyberú sa jednotlivé stromy, hora sa krásne presvetlí a tým pádom máme zachovaný aj ten podrast, aj ten celý humus, ktorý v tej prírode je. A takouto devastáciou územia, kde je holorubná ťažba, sa ničí aj tá pôda, ktorá je v tom lese, na ktorej potom majú problém vyrásť nové stromčeky. A takisto tá pôda pri veľkých dažďoch nedrží a celá je splavovaná dole do riek a tak vznikajú potom vlastne povodne. A v ďalšom období enormné suchá, pretože takáto zem sa presušuje, prehrieva a tým pádom sa prehrieva aj les, ale vysušuje sa celá krajina.